Vítame vás na našom kanále Simark. Dneska vám Simonka predstaví svoj domáci recept na špeciálne francúzske zemáky s mletým mesom. Také trošku naľahšie urobené. Zdraví vás Sima. Ahojte. Budeme potřebovať na recepte vajca, tvrdo, už nakrájané, tak na plátky s týmto bazmegom. Môžeme odložiť. Mleté meso, 3-4 strúčiky cesnaku, pučič, jedno surové vajíčko, zmes korenia, ktorom je sušený cesnak, paprika maďarská, sol, kmín, nejaké syry a smotanu a najpodstatnejšie krumpľáky. Ako prvé si môžeme dochutiť mäsko. Máme tam tak poprosiť přiměřenej soli, také 2,5-3 hrste. Okay. Potom do mäska si pridáme aj tam maďariš paprikábo. Paprika. Všetko od oka přiměřeně. Ešte. Znese. Ďalšie, čo tam pridáme, je trošku korenia. Máme 3 druhy mínčeku. Dávať nemusíte, lebo je tam vonom. Tam tej zmesi. Okay. Posledné, čo je do mäska. Zoberete pučič, takýto komunistický fajnový. Najlepší tento komunista. Prepučite si pučice. Draj. Okay, čistíme. Okay. Teraz to zamiešame, pekne ručne, stručne. Samozrejme si pôjdeme umyť ručičky, keď sme boli kakať, alebo sme si chytali niečo, čo sme si chytať nemali. Hygiena dôležitá. Áno. Nikto tam nechce mať prímes fajnových dobrot, alebo niečo. Takže starám sa. Majte si tam, čo chcete vlastne. To je taký Jonkin recept. Áno. Ja robím aj mäso. Tuto pani vedúca za chvíľku bude robiť už zvyšok. Budeme skladať Lego. A pucu. Dobre, keď máme mäso vymiešané, môžeme prejsť na bod B. Takže odovzdávam Simonke žezlo. Čo sa týka gramaží, je to kilo mäsa, 2 kg krumplí, a asi 9 vajíčok plus minus. 9-10 vajíčok, no. Tak no. Takže ideme na to! Takže keď máme mäsko vymiešané, tak odovzdávam žezlo Simi a ide to skladať, ja to budem sem tam točiť. Kilo mäsa, 2 kg krumpli a 9 vajoc asi cca a ideme na to. Takže ideme prvú vrstvu zemiačikov tak porozprestrieme. Igen, porozprestrieme. Porozprestrejte zemáky. Tak sa po celom. Tak, na to dáme si tú zmes, čo sme si urobili. Prichystali dopredu. Áno. Teraz tam dáme na to prvú vrstvu, ideme robiť to mleté mäsko. Si na to poukladáme. Takže ide ďalšia vrstva zemáčikov. Prvú vrstvu sme si tak dobre uťapkali, pritlačili, aby sa tam všetko, snáď sa nám to všetko tam vmestí. No si myslím, že
tak? A uvidíme. Snáď, hej. Ja však není už ani tak veľa tých zrnočkov. Tak uvidíme, čo z toho bude. Iba 4 kg. 4 kg vajoc. No, uvidíme. A tak zatiaľ sa mi vždy všetko mestilo. No, iba to vypadávalo Tak. urezoného. Smotana. No. A teraz tam poukladáme pekne vajíčka. Jedno vedľa druhého. Jedno vedľa druhého. Jak v dôchodcovom obchode. Také vajíčka, tak je ich 9. Tie vrchy vždy dávam dole, nech je to také pekné. Môžete si všimnúť, že sú dvojžltkové. No, krásne, velikánske. Krásne domáce vajíčka. Že skoro sa nezmestili ani do toho pretlačatka. Také velikánske sú. Krásne. Takzvaná vajcová nátura. No, to teda áno, vajcová náluž. Väčšia vrstva ide. Pekne syreček rozprestreme po celom ešte. Po celom obvode. Nech je dobre syrová nálož. Tak, vybaveno. A na to ešte posledné zemáčke. Teraz nalejeme 33% smotanu. Môžeme dať aj celú na takéto množstvo. A do toho ide jedno surové vajíčko. Vajíčko. Dobre. Rozmiešame. A preto tam ide vajíčko, aby sa tá smotana nedostala celá vlastne na ten spodok. Aby sa to tam zrazilo. Aby sa to tam celé pekne ostalo. Toto zalejete faňovúčko. Ešte málo tej smotany, akurát málo alebo akurát ne. A že v návrhu môžeme dať ešte maslo. Ešte maslo. No. Vajíčik a Posledná vrstva zemačíkov. Už to tam nakydneme celé. neviem, aké máme takto poslednú vrstvičku. No, môžem zobrať ešte takto mozzarelku. Naukladáme na vrch. Tak ne? Tak Ty oprava. čo robíš? Teraz si mi ide dávať poslednú vrstvičku. Maslenko na vrch, na chuť. A ešte, lebo smotany sme trošku menej dali, tak aspoň tak masielka. Tak stačí? Prikryjeme janskou misou, teda vrškom. A dáme bez na takých 150 stupňov. Na hodinu 40. A vo veľkej rúre, keď idete robiť, tak 170 stupňov, tiež nejakú tak hodinu 40.